Milí priatelia, dnes budeme hovoriť o obchode. Obchod je profesia, je to odvetvie, ktoré existuje 1000 ročia. Ale samozrejme, tak ako sa menil svet, tak mení sa aj spôsob, forma obchodu. Zmenil sa spôsob dopravy. Karavány, obchodné karavány nahradila železnica, nahradili lietadla. A vstúpili do toho informačné technológie. Dnes behom niekoľkých sekúnd môžete urobiť objednávku, môžete urobiť platbu za tovar. A samozrejme, všetky tie zmeny, ktoré do sebou prináša rozvoj, zmenili aj odvetvie obchodu. Mení sa forma distribúcie. Zoberme si taký príklad. Tento výrobok, a môže to byť akýkoľvek iný, tento výrobok vyrobia možno niekde v Ázii za 30 centov. Príde nejaký importér, spoločnosť, ktorý objedná celý kontajner týchto výrobkov. Fajn, kúpi ich za tých 30 centov a dovezie ich, dajme tomu ku nám, dovezie ich, rozdelí ich do nejakých 3-5 veľkoskladov. Tých 5 veľkoskladov, na každý je napojených 10, 20, 50, 100, 1000 maloobchodov, veľkých malých obchodíkov. A samozrejme, každý v tomto reťazci má nejaké náklady, má nejakých zamestnancov, samozrejme chce nejaký zisk, robí nejakú reklamu. A z toho vzniká taký balík nákladov, ktorý sa nabaluje a zrazu prídete do obchodu a tento výrobok nestojí 30 centov, nestojí 40 centov, ale stojí 3 eurá. A vy ako zákazník si to kúpite. A čo vlastne robí sieťový marketing? Spoločnosti, ktoré idú formou sieťového marketingu, vyrábajú ten produkt a vyhnú sa tým všetkým medzičlánkom, ktoré sme tu spomínali. To je, ja neviem, možno je to importér, možno je to ten veľkosklad, možno je to ten maloobchod a dodajú ten tovar priamo spotrebiteľovi, priamo vám, priamo mne. A tie peniaze, ktoré sa ušetria na tých všetkých nákladoch, obrovský balík peniazí ide hlavne do reklamy, ktorá sa na nás valí z televízie, máme tu plné schránky. Čiže obrovský balík ušetrených peniazí je k dispozícii. Dobre, časť si z toho nechá výrobca, je to spravodlivé. Použije ho na vývoj produktov, použije ho na rozvoj nových technológií, budeme mať lepšie výrobky. A časť dáva vám, nám, distribútorom tej spoločnosti. Skúste sa takýmto spôsobom pozrieť na sieťový marketing. Má to logiku? Má to zmysel? Je to pre vás zaujímavé, aby ste sa pripojili k tomu? Je pre vás zaujímavé, aby ste sa podielali na tom zisku, ktorý v cene produktu je zahrnutý? Ak áno, tak si vyberte nejaké odvetvie, nejaký produkt v sieťovom marketingu a profitujte aj vy.